15:0. Sámko, nohy viac od seba, vystretá ruka dozadu, potiahneme dopredu. Dobre? Zle som bol postavený. Hej, ale aj nohy boli pri sebe. Od seba trošku. To my ideme, sústreť sa. Vrecko. Aha. Poď v kľude, prehádzuj, tak ako na tréningu máme. Poď. (30:0). Sámko, v pohode? Pozor na to. Pozor na články. Koleno, ruka v pohode? Od Antúky, no to je ešte lepší prípad aspoň. To trepe. A už ideme na stred. Dobrá bola, že? Dobrá bola. Sámko, dobrá bola, že?